Dobrý deň, sledujete štart holubov Blatná. Štart mal byť o 5:30, len čakáme na 4. auto, dlhé pole. V diaľke je auto zo Žiliny, ktoré bude púšťať mimo nás. Počasie je pekné, bez vetrie. Po príchode dlhého poľa budú holuby vypustené na štart. Vítam vás opäť na štarte v Blatnej. Po príchode dlhého poľa boli holuby vypustené s miernym omeškaním o 6:36. Koše, všetko bolo otvorené v poriadku. Prekontrolované auto. To by bolo správne. Štart sa vydaril, takže môžeme len popriať šťastnú cestu. Dovidenia.